strašne nedalšieho videa, kde kidám na YouTube. Že YouTube samozrejme aj tento rok všetko dosral. Aby som vám trošku uvedol do obrazu, čo sa tak deje. No tak samozrejme, že sa na tento Silvester chcela vydať nejaký ten speciál, pretože bol Silvester alebo nový rok. Takže sa chcel vydať nejaký ten speciál, samozrejme Zašo a Petarama a jak by minulý rok sa samým anonymem. A urobil sa to s Kikem, pretože úplne každý, keho pozná, tak proste išiel na Silvester preč. Nevím proč, áno. Všetie kufiho. Tak sa to proste točil sám, išiel sa to točiť sám, alebo ja neviem, proste sa chcel urobiť. A potom sa dočiť si došiel, že Kiko a ten došiel k nám na Silvestra teda, tak sme rovno išiel aj odpadovať. A samozrejme, čo sa stalo, ako všetko išlo v pohode, ale samozrejme zhodou okolnosti, čo sa stalo, čo sa nestalo, no to, že rozšiel YouTube a tady toto celé dofakal. Vyrobil som videa, ale proste mal trošku problémy s tým, že som ho nevedel uploadnúť do Vegasu, pretože Vegas má za všetky problémy a mal s tým samozrejme problém. No každopádne YouTube došiel a išiel som sa teda veškoľko kúknúť na to, jak sa mu to video darí. No došiel som tam, zapal som data, kúkal som sa, ja na to video nevidím. Co sa s tým videom stalo? Sa si myslel, že sa to tak Google alebo niečo sa to proste na update, to slabý signál v tej zasranej školitke. To proste každé budovy, co dojde, tak týhle sa mi ako signál, že je takto. Takže dojde to a kúkne sa. Došiel som dom, kúkal som sa na to a bum, video tam proste není. Není, čo sa stalo. Tako zistíval som, ale tá najhlavnejšia možnosť mi napadlo na proč, ale až potom, keď som došiel do studia YouTube, no a tam to celé začalo. Tam som zistil, co sa v realite stalo. Jo, je to tá špatná vec, ktorú som, kvôli ktorej som bol paranoidný hýdl už ve školy. Ty dementi mi to video zmazali! A si to fakt už robia YouTube kids alebo co? Idioti mi to video zmazali, tak ja neviem, čo sa idem teda robiť. Samozrejme, kao, proč ty vole musí s týmto proste kao narábiať každý jeden rok? Proč to musí každý jeden rok riešiť? Proč? Proč sa kao z toho YouTube online robia YouTube kids? Ty vole, že tady máš YouTube kids, kao proč bezpečnosť detí? Poserte sa, lebo to je každého problém. To je každého YouTubera, každého kao aj YouTube systému. Všetkých to je problém, že tady decka sledujú YouTube. Wow, to je ale problém. Nej tady ty vole, to vôbec nie je problém rodičú. Ne, musíme tady robiť YouTube kids z normálne YouTube. Sa poserte ty vole. Samozrejme, že mi video zmazali. No, tak som teda im už písal. Už som hned písal, prvé co urobím, hned ty vole, klikám, odvolať sa a hned som proste už písal, kao, prvá vec, co spravím, serem na tým debilu. Už som tam písal, kao, why I have to deal with this every year. Proč? Kao, nechápem tému, hned som tam písal, počúvaj mňa. Napísal som tam normálne, už aj na city som tam išiel, počúvaj poradne, kao, že to každý rok sa deje, že to nemá dôvod byť zmazané, že proste nesvedeli, co to robíš, ak to tam na ten video jenej vie, že tam vôbec je to odporu, bol tam strašná, to makám ináč. Co sa to načíš znova, ale... My to zmazali znova, sem sa to písera. Bez toho stačil, nestačil, sem smutný, tento rok bolo hovne, ale... Co už. A som teda napísal ten celý ten celé to odvolání, písal sa im teda, že to nemá, proste neporšuje. Je tam aj disclaimer, už som ako byl poučený z minulého roku, že tam stačí pridať disclaimer a už by to nechali to skaličené jedu. Takže urobím aj skaličené jedu 2, všetko išlo pohode, no. Zase teda aj ten disclaimer, pro ten disclaimer, tak som teda to napísal, že tam bol by disclaimer a není fakt akože dôvod mi to proste to video odstraňovať, proste, chápeš? Tak som to všetko napísal, že som aj professional tam byl, Kiko, ktorý ty bol mňa o 2 či o 1 rok mladší, ináč professional ty vole, nikto tam som aj nebyl, ale samozrejme som písal, som aj professional, ale ľúpe, najväčší ty vole, všetko, brutál ty vole, dementi mi to povolte. Tak som to teda poslal, no a tipci normálne mi odpovedeli, oni mi dali odpovedeli kao ako 5 minút na to, ako hned sem proste získal, proste oni, mi to došlo na studiu YouTube, hneď sa to vole jednotku. Takže co mi píšu zas? No a prvé co som videl, keď som zapiel studiu YouTube, tak bylo co? Co si? No samozrejme, že mi to odvolání zamítli a napísali mi to, že proste vaše odvolání bylo zamítnuté, ty vole. A že proste už nemám žiadne iné šance na odblokování, na ďalšie odvolání, aby rozostane proste aj nadálej zablokované. Co s tým mám musím už robiť včíl? Tak ja sa už fakt nevedel proste. Myslel som sa na to, rekal som si, že s tým nič sa urobím, stále som si myslím, že na neurobil. Takže asi tak, je to v ryti. Tento YouTube ide poradne do fakes, do sraček, kde pekne takto stúpa pomaly, za hľadku odstrania úplne všetko. A asi nejak tak, verbálne, oni už tí vole, že YouTube je lice o 13, tak. Ale odeberú dislajky proto, aby si tí vole nerobili ľudia starosti, že má moc dislajku. Čak ale... Další problém, však to je ty vole píše z ročných ty vole, ktorý bych nasral, takže tam majú 3 dislajky, no fuck. Ja ten dnešný YouTube fakt nechápem, ty vole, tá heta, kao, tá Zuzka, vole, dvojci, kao, dvojcicky, ty vole,
Ježiš, on neznášam celá Susan dvojcecky, ty vole, neznášam, ty kráva, ty tupá, fakt, ona si nevidí ten YouTube normálně za ní, já nevím, či je to ten, a ty vole, zasrat Indínčan, či co to je za hovna, ty vole, co tam má, co to je všo CEO v Google, ty vole, jsem tu. Proč je každý Indínčan, vole, si, šaje jsou ty Indiáni, oni lezu šadě, ty Hindi zasrat. Či ty to prekázal, nebo co, alebo fakt ta dvojcecky, alebo já jako fany, co se děje, ty vole. Tento YouTube prostě spě strašně do sraček a samozřejmě musí poserat aj tento rok. A já video z Petardava fakt vydám raz za rok a to je prostě na Silvestra. Já nevím, či to mám ještě zkusit jakože vydat znova, aby nám nevycházeli naš, protože mi dali na týden ban. 10 dní nevyšlo video. 5 dní bylo to, že jsem nechcel, lebo jsem právě jako vydával 24 dní po sebe každý den video. Celkem se sem jakože zase odpočinu daj. A potom další týden bylo to, že mi dali ten strike, jakože až potom jsem se to zjistil, že ty debili to tak palný. A ne, že by tam dali age restriction alebo něco, ne. Že, no já bych to dali, že od 18 ví, že je ta bezpečnost dětí, ale od 18 už nejsi děcko, takže mi tam dají age restriction, chápeš, že to iba od 18. Kreténi, tupí, mi to dají prostě absolutně preč. Já ten YouTube nechápem. Fakt, proč nedáš age restriction? Proč? Idioti. Takže tak, YouTube to posral, měli byste tady jakože video s Petardavem, měli byste tady silvestrovský speciál s Kikem, ale co už, nestalo se to, ale, takže jest tak, no. Petard si tam házeli z vás do potoku, chápeš, alebo pod zem jsme to dali a ta zem vybuchla. Jako fakt, jako to, ne, oni to zapomněli, hej, jako, fakt, Silvestr mohl být dobrý, ale YouTube to rozsral, takže asi nějak tak. Takže okej, okay, podle doby video, po této už budou se vycházet nějaké normální videa, prostě, a tak, uvidíme se do čtvrtka, to se jim čus.